Katastrofa. Ľudia, a dneska to fakt, že nikto nie je. Sedačky nepohodlné. Nemáme cash. Ale nebudem sa tváriť, že sme experti len v taxíku. I like your name, man. Toto je ten terminál. Ty kokos. Dobré ránko. A ja si idem zabehať do parku, kde sú. A po ceste sa mi podarilo nájsť katastrofa. Zvyčajne tu býva plno ľudí, ale dneska to fakt, že nikto nie je. Buď sme na zlom gate, ale dúfam teda, že tu len nikto nie je. Nevadí, ideme, chcel som povedať, že ideme do toho Thajska. Strašné teplo, ja som sa naobliekal a úplne teplo, sedačky nepohodlné, ale zase som mal veľa miesta, celkom na nohy, takže... No, už sme dorazili, ale musíme si nájsť nejakého operátora, kde si zmeníme, alebo teda kúpime číslo v telefóne s danými dátami. A problém je, že nemáme hotovosť, nemáme cash. Tu tie current exchange pýtajú veľkú zmenu. Čo nevadí, uvidíme na budúce. Tada! Takže my sme to našli, ale nebudem sa tváriť, že sme experti, len už sme tu boli viacejkrát. A nezabudnite, že keď si kupujete SIM kartu, tak väčšinou tí operátori tam majú nejakú zľavu aj na letisko, len musíte naskenovať QR kód. A ďalšia vec je, že keď si bukujete taxík, tak nechoďte taxíkom obyčajným, ako sú tuto tie žlté, ale stiahnite si aplikáciu Grab. A tam si viete za polovičnú cenu sa dopraviť na hotel alebo kde potrebujete. Väčšinou to stojí okolo 10 €, 300 batov s subúrmi, alebo tak nejak sa volá toto letisko, priamo do centra. Takže tak. Že už sedíme v taxíku. Ten taxík, ako som hovoril predtým, vyšiel asi nejakých 10 € smerom do mesta s tým, že čo sa týka hotelu, my už sme tu boli viacejkrát, už máme viacero ubytovaní pochodených, viacero hotelov vyskúšaných, boli sme tu aj s rodinou, takže už vieme, že kde je dobré a teraz sme si vybrali hotel Samala, lebo ten hotel má skvelé raňajky, má bazén, je v geniálnej, úplne v geniálnej časti mesta, pretože kúsok od toho hotelu Samala máte blízko Asok Station, čo je vlastne metro stanica, taká veľká, odkiaľ sa dá ísť na všetky smery a navyše tam máte aj terminál 21, kde chodievame jedávať. To je náš hotel, to je tá Samala, o ktorej som hovoril. Ideme sa ubytovať a potom vám poviem ďalej ako čo. Ideme sa očekinovať a potom ďalej budem natáčať a ukážem vám, že kam pôjdeme a čo budeme robiť. I like your name, man. Beautiful. Drink zdarma. Aj keď je to juice. Keď máte na bookingu aspoň Genius, ukáž? Genius level 3, tak vám upgradeujú izbu. Alebo neviem, či to platí u každého, ale nám teda upgradeovali izbu. Som zvedavý, že čo to bude. 1025. OK. Asi kartičku tu. Hop. Keď majú zástrčky, aby ste vedeli, čo si zobrať. Takže klasiky. Nastavíme teplotu pod minus mrazu. V noci, keď idete po ulici, tak je to zaujímavé v tom, že tu sa uhýbate chodcom a taktiež sa uhýbate aj autám. Tu auta chodia úplne všade, motorky tu chodia všade.
toto je ten terminál, kde chodívame jedávať. Ja už mám takéto bubble tea. Takže tuto už vidím, že je San Francisco, Tokio, Londýn. Jak na letisku. Že je to na taký spôsob, akoby, že idete na letisko a máte to rozdelené podľa tých zón, že do ktorej vstúpite, toto je ten Londýn. Tu vidíte aj ten autobus a viem, že na tom poslednom poschodí, tam, kde je, tuto je Istanbul. Mne sa na tomto najviac ľúbi, že tu si dáš v podstate čokoľvek, dobije si kartu a máš tu fakt veľa vecí, že na výber. A ja som si tu našiel osobne také, že chicken, potom tu máš ginger chicken, rôzne variácie jedál, aj takých tých klasických. A môžeš tu strašne veľa vecí vyskúšať, že naozaj smiešné ceny. Aj na ten pomer, že si v Thajsku, tak už niekde tu bývajú aj drahšie sumy, keď sa chceš nájsť. Akože nie všetko je tu úplne lacné, môžeš ísť aj do drahšie reštiky, ale aj do lacnejšie. Však ja ti to ukážem, ja vám to ukážem. Neviem, či ma vôbec počujete, lebo je tu strašný hluk, ale ukážem vám, že čo tu majú. Takže ja chodím tu. Takto si tu proste vyberieš, napríklad toto si vyberieš a on ti to urobí a ty si to iba odpipneš na termináli. Áno. Ty kokos, ty jak si vedel? Takže dobré ránko. My smerujeme na raňajky, že ukážem vám, čo sa tu dá získať každé ráno. 1 on 25. Okay, with the Dominic? Yeah, Yes, this one. Thank you. Appreciate it. Takže máte tu na výber z takých klasických vecí, ako sú šaláty, syry, salámy, croissanty. A môžete si požiadať aj o to, aby vám urobili omeletu. Môžete si dať kávu. Takže podľa mňa super, za mňa bolo úplne rozhodujúce to, že sú tu tie raňajky naozaj na lepšej úrovni ako v ostatných hoteloch. Máte tu väčší výber, sú tu palacinky, sú tu rôzne vegetable, čiže zelenina, taktiež mlieko, čerstvé džusy, rýžu, mäso tu máte. Máte tu egg, to je síce všade, ale tu ich máte na viacero spôsobov, čiže naozaj človek si vyberie. No, takže vyzerá to super, vyzerá to skvelé, slniečko nám vyšlo a ja si idem zabehať do parku, kde sú varany, čiže skúsim vám to natočiť, aby ste videli, o čom hovorím. Poďte sa na to so mnou pozrieť, poď. Čaute, už zo mňa začína viať a po ceste sa mi podarilo nájsť toto, pickleball. Vyzerá brutálne. Skvelé miesto, ak by niekto chcel, tak je to tuto v okolí Bencha Kitty Sport Center. Pekné miesto, fakt. A je tu aj ten pickleball, že kto chce si môže ísť zahrať. Ja pokračujem ďalej. Vypadá, že toto je nejaké šport center, lebo je tu viacero športov. Aj tu vidím, že neviem, či basketbal. Hej, basketbal. Sú tu také akoby haly porobené. A všade sa tu niečo hrá. Takže podľa toho, čo som videl, tak je tu viacero tých hal a všade sa niečo hrá. Chalani už idú hrať. Bencha Kitty Sport Center. Tu sú tie hrazdy. To vidím schované originál miestečko. Tiež je to v tom Bencha Kitty parku. Nádherne upravený, všetko upravené, chodníky pekne porobené. Hej.
Wow. Čo je toto za miesto? To je... Wow. Tu sú také chodníky cez jazera. Naozaj nádherné. Ukážem. You're a rebel, getting into trouble. You are kinda like a fire, like a fire, like a fire. Unpredictable, so original. You are never backing down, backing down, backing down. That's what I like about you. When I'm with you, I go all in to lose or win. Že toto je Icon Siam Square. Je to vlastne námestie hneď oproti Siam Paragonu. V noci je to tu naozaj nádherne vysvietené a robia sa tu kadejaké akcie. Takže sa sem určite choďte pozrieť, keď budete mať čas. Využite to, keď budete v Siam Paragone. Je to hneď oproti. Iba prejdete cez metro, nadchod a ste tu.